Ahojte. Rozhodla som sa zareagovať na zmeny, alebo teda nové impulzy etapy, ktoré nastanú od povedzme začiatku septembra v gyme Good Vibes CrossFit, a ktorého som bola zakladateľkou a v podstate stále, a možno sa to nikdy nezmení, to moje srdce zostane a budete ho tam cítiť. A rozhodla som sa zareagovať preto, aby ste pochopili, prečo sa tam nebudeme stretávať. Nie teda iba ako v rámci hobby, ale aj v rámci teda trénovania. Končím ako tréner a je tak pretože sme sa po našom odlúčení s Matúšom nedohodli na ďalšej spolupráci ako majiteľ a manažéri gymu. A napriek mojej veľkej vôli sa angažovať a využívať nejaký môj potenciál nie len ako trénerka, ale proste aj v tom pozadí, ktoré nie vždy je úplne vidno, to dopadlo inak. Čo ma na začiatku mrzí, ale zároveň je to možno možnosť alebo nové dvere proste pre obidve strany. Pre mňa náš priestor, budem hovoriť náš, keď už teda nie môj, Good Vibes CrossFit bol miestom, kde sme proste za posledných 6 rokov pod touto značkou a 8 pod inou Melody Gym venovali s Matúšom naozaj veľa času a vždy, ako sa to dalo. Je to miesto, ktoré vždy v tej najväčšej pokore a bez nejakého ega som si želala, aby či so mnou, či bez mňa bolo naďalej rozširované, naďalej bolo obľúbeným miestom, naďalej bolo domovom. A práve preto, že je takým druhým domovom pre vás, mnohých, a bola aj pre mňa, tak som sa rozhodla nahrať túto správu, aby ste boli v obraze, aby ste si nemysleli, že Lenka sa na vás vykašľala, aj keď je jasné, že som nahraditeľná ako každý človek, ale táto práca ma vždy naplňala a budem si povedať, že nebola ani jeden deň, kedy by som do nej chodila fakt rada. Či to bolo prebdenej noci s deckami alebo úplne po čomkoľvek. Vždy som tam v tom videla ten zmysel a vždy v tejto práci zmysel budem vidieť. Mňa možno vnímate v Performance Martin. Je to miesto, kde som v podstate odišla. Som zaň veľmi vďačná za ľudí, ktorí sú tam, taktiež skvelá komunita. Nevybrala som si možnosť, ktorú mi v podstate Matúš ponúkal, že by som mala ostať ako trénerka Good Vibes, ktorá sa teda nebude volať už Good Vibes. A kvôli tomu, že možno je to ego, možno nie, ale je to ako keď manažerovi ponúknete prácu pratovačky alebo niečo proste, čo je hierarchicky nižšie. A ja samozrejme nepodceňujem prácu pratovačky, lebo u mňa v každom takomto komunitnom prostredí je veľmi dôležité, aby sa všetci podiali na tom poriadku, takže aby všetci boli zahrnutí do práce pani pratovačky alebo pratovacích služieb.
Ale je to proste preto, že ten môj potenciál by bol iba trénerky na place, ktorá otrenuje tréning, ktorý napíše niekto iný a aj tak by som potrebovala inú prácu. Znamená miesto, alebo teda objem práce, ktorú by ma uživil. Možno to takto zatiaľ nedáva zmysel. Mne to veľký zmysel dalo. A teraz plné siete toho, aj teda trénerov, ako sa tešia na novú etapu. Ja to neberiem ako novú etapu, alebo aspoň neberiem gym ako novú etapu. Myslím si, že to je krásne zabehnutý priestor so skvelými ľuďmi, trénermi. A aj keď nezostane kameň na kameni, aj keď sa premenuje, aj keď by to hneď bol crossfit, tak proste ten dúr a to, čo sa tam proste bude robiť, viem, že bude to isté. A bude tam tú prácu našu spoločnú cítiť. Ja verím, že sa vidíme, že asi viete, som tehotná, takže samozrejme proste na nejakú dobu možno sa ja stiahnem, ale verím, že sa v budúcnosti vidíme, že keď to tak bude mať byť, bude to tak a že sa vidíme minimálne tak, že sa stretneme všetci spoločne, zacvičíme si spontánne a želám teda vám všetkým, ktorí ste prešli mojimi tréningami, aby sa vám dobre trénovalo ďalej, aby sme na seba v dobrom spomínali, aby proste ľudia, ktorí sú v živote nesadla, ktorí s niečím nesúhlasia, aby našli pokoj. Ja sama sa ho snažím hľadať, nakoľko je určite množstvo vecí, ktoré musím priznať v živote ešte, ktoré potrebujem preliečiť, prijať a ktoré som potlačila. Že možno mne sa vytvorí týmto odchodom priestor nazrieť na to všetko z iného uhla pohľadu. A teda nech sa všetkým darí, ak kus zo mňa ostal v každom jednom z vás a teraz myslím po tej pozitívnej stránke, ak človek nájde jednu jedinú dobrú spomienku, lebo o tom to je, hľadať skôr to pozitíva než to negatíva, tak proste moje srdce potom plesa. Ja si určite nič zlé pamätať nebudem, lebo sa to ani nedá, nakoľko tá práca je láska, bola láskou a verím, že ďalej bude, nech už bude kdekoľvek. A prajem novým priestorom, možno majiteľom, alebo proste týmom, ktorý asi bude narastať, aby proste stále držali spolu, aby to je tak ako Matúš vo videu, aj keď neostane kameň na kameni, spomína, že chce cítiť alebo cíti tú oporu od vás, aj klientov a trénerov a potrebuje to. Že viem, že to potrebuje, aby mohol ďalej tvoriť to, čoho som bola aj súčasťou, čo sme tvorili spolu a čo teda môžeme nazvať etapou. Takže nech je všetkým dobre, nech sa vám darí a teda verím, že ja Martine zostávam